tady je Tomáš Sobčák, tu je Tomáš Sobčák a dnešní video to budem jak natáčať videa z her, videa z plochy a tak ďalej prostě. Takže já natáčam Back Cather. Je to dobré, je to má tam dobré počuť. Takže si to ukážeme, ako z tohoto natáčať. Toto normal mod. Nemusíte nič. Stream Cather, keď má stream, to nemusíte tiež nič. Create record, tu máte výber plochu pro. Vybrať plochu je kde to chcete natáčať a vybrať hram je, keď kliknete na plochu, tak vám bude natáčať plochu. Druhé, výber hudobný prehrávač, takže je prehrávač. Má mikrofón s počítačom alebo čo máte kúpený. Ja mám z kompe. Mám za nastavený východí formát. Ja mám form. Potom vyberte východí zložku, kde to budete chcieť tie videa ukládať. A nastavený prohrávanie. Zastaviť po 16 vterín. A nič proste. To sa musí... Budete potrebovať tieto dve a to prvé. A toto štvrté. Ktorú chcú aj toto. Potom video konverter. To neviem na čo to je, ale to máš asi, že dve videa spojíte spolu a tu ešte pridáte hudbu asi, áno. Potom DVD. Tu neviem fakt nič. A autom recorder. Tu máte to video. To ako ma počujete. Teraz ma vôbec teraz ma trošičku počujete, teraz nič. Tak, toto je ako vás chcú počuť. A tak, ne, ja tu nemám vypnuté. Neviem a proste týmto natáčať je dobré plochu a s frapsom napíšete, keď chcete fraps, napíšete normálne www.fraps.com. To je na hry a na hry urobím let's play ak natáčať s frapsom. Tu máte buj, si kúpiť plnú verziu, tu máte tak 30 minút môžete natáčať a dovoľovať a je to plná verzia, môžete tak 5 až 10 až 15 minút môžete natáčať. Tu dáte iba dovoľať fraps, setup, za pár sekúnd 2 to stáhnem a môžete natáčať. Potom urobím tiež gameplay, tutoriál, jak natáčať s frapsom. Lebo ja som frapsu hovno viem. A tak, proste na Back Cather je dobrý na natáčať s plochou. Tak, dúfam, že som vám pomohol. Takže čus bambus.